Rozprávali sme sa o verejných obstarávaniach na smetiarske autá, kde sa ukazuje, že stále víťazí buď tá istá firma, alebo tá istá technológia. Tie ceny tých obstarávaní sú spravidla vyššie, alebo výrazne vyššie, ako sú obstarávania v súkromnom sektore. Tak sa chcem spýtať, že kde podľa vás sa stala chyba, že v čom to tie samosprávy robia zlé to verejné obstarávanie a aká zmena, alebo aký prístup, aká zmena prístupu by mohla priniesť lepšie výsledky? V podstate z toho, čo my sme videli, sa zdá, že stále trvať na pamäti tie základné princípy verejného obstarávania, a to je jednak efektívnosť a hospodárnosť. Čiže zabezpečiť to, aby verejné prostriedky sa vynakladali rovnakým spôsobom, ako by ich vynakladal dobrý hospodár súkromník. A práve cesty, ako toto dosiahnuť, sú tie princípy, ktoré sú zakotvené v zákone, a to je zákaz diskriminácie a podpora hospodárskej súťaže medzi potenciálnymi dodávateľmi. A to teda vrátanie zákazu diskriminácie skrytej, to znamená diskriminácie takej, ktorá nevylučuje niekoho na prvý pohľad, ale tým svojim obsahom podmienok alebo súťaže, ako je nastavená, zredukuje počet možných uchádzačov na jedného, maximálne dvoch, troch. Čo sa zdá, že môže byť prípad aj týchto verejných obstarávaní na smetiarske vozidlá. A v tom prípade to odporúčanie, aby to bolo čo najefektívnejšie, aby teda nedošlo k diskriminácii potenciálnych uchádzačov, je možno sa nesústrediť na tie technické špecifikácie, ako sme to videli viackrát v týchto prípadoch, ale skôr sa sústrediť na ten primárny cieľ, prečo verejný obstarávateľ, v tomto prípade mesta a obce, tie smetiarske vozidlá potrebujú. Čiže za definovací skôr tie funkčné a výkonnostné kritériá, čiže povedať si napríklad, aký objem odpadu má to vozidlo byť schopné odviezť, alebo za akých prevádzkových nákladov a podobne. A nechať už tú technickú stránku na tom, ako tie smetiarske vozidlá toto zvládnu na tých samotných výrobcoch alebo dodávateľoch, čiže nepúšťať sa do príliš špecifických technických podmienok, pretože to môže vyústiť potom reálne v to, že sa zredukuje počet uchádzačov na jedného, dvoch, troch. Čiže to je asi to odporúčanie. Sústrediť sa na tie funkčné výkonnostné kritériá a nie na technickú špecifikáciu. A potom možno celkom dobrý nápad by bolo zamyslieť sa nad využitím možnosti, ktorú opäť zákon o verejnom obstarávaní ponúka, a to je to spoločné obstarávanie, keď viaceré mesta a obce by sa spojili a robili by spoločné obstarávanie, to znamená väčší objem vozidel, čo môže vyústiť opäť, dúfajme, v lepšie ceny, ktoré sú tí dodávateľia schopní ponúknuť pri väčších objemoch. Prečo je ten nízky počet uchádzačov problém? No, problém je to v podstate zo samotnej podstaty hospodárskej súťaže, čiže čím viac dodávateľov alebo uchádzačov sa mi pobije o konkrétnu zákazku, tak tým väčšia nádej je, že sa pobijú práve skrz to, že budú dávať nízku cenu. Čiže čo my chceme dosiahnuť vo verejnom obstarávaní je, aby za čo najnižší obnos tých verejných financií sme dostali tú službu, ktorú je potrebné zabezpečiť. Čiže skrátka klasický princíp hospodárskej súťaže, čím viac uchádzačov sa pobije o určitú zákazku, tým väčšia šanca, že to bude za cenu, ktorá bude zodpovedať trhovému štandardu. A ako by ste riešili situáciu, v ktorej obstarávateľ nemá až takú motiváciu šetriť verejné prostriedky, lebo si povie, že nie sú jeho, sú to eurofondy, dostali ich zadarmo a podobne. A taký model, že sa dohodne s nejakou vybranou firmou, dohodne si s ňou podmienky a tak ďalej, ušetri čas, má menej práce s tým verejným obstarávaním. Taký model mu jednoducho nevyhovuje, lebo pre neho je jednoduchšie, keď má to, čo si vyberie, má istého dodávateľa overeného. Tak čo by mal, neviem, štát alebo nejaké kontrolné orgány spraviť, aby takýchto obstarávateľov motivoval k tomu, aby obstarávali teda tak, ako ste vyvrávali, aby to prinieslo ten efekt?
Tak, ten recept asi bude opäť iba pomerne také tie známe formulky a to je urobiť to čo najjednoduchšie pre tých obstarávateľov, keď je ten napríklad obstarávateľ, ktorý s tým má také skúsenosti, ponúknuť mu nejaký servis kľudne aj na tej štátnej úrovni, keď mu to pomôže niekto zadministrovať, zjednodušiť celý ten proces obstarávania na to minimum, ktoré je naozaj potrebné a snažiť sa oprostiť od toho balastu, ktorý potrebný nie je, od množstva papierov a iných vecí, ak tam potrebné nie sú. A no, samozrejme tlačiť na tú transparentnosť, čiže motivovať ho, aby robil tie podmienky čo najjednoduchšie, aby skrátka ukázal tomu obstarávateľovi, že pomerne jednoduchou cestou sa dá dospieť k efektívnemu zaobstaraniu toho, čo potrebuje, pretože každý jeden verejný obstarávateľ napokon pracuje s nejakým obmedzeným počtom finančných poriadkov, no teda obmedzeným súborom finančných prostriedkov a je to v jeho záujme a je to zároveň samozrejme práca každého, kto pracuje s verejnými financiami, pracovať s nimi efektívnym spôsobom.